Mimozemšťania prileteli na našu Zem, najskôr okolo nej obleteli, pozreli sa čo a ako a potom sa rozhodli porozprávať s ľuďmi na Zemi. Pýtajú sa, prečo máte toľko odpadkov a skládok odpadu naokolo? Je to preto, že nemáme dostatok peňazí na vybudovanie závodov na spracovanie odpadu. Prečo máte toľko hladných a bezdomovcov? Je to preto, že nemáme dostatok peňazí na to, aby sme ich krmili a stavali im domy. Prečo medzi sebou neustále bojujete? Je to preto, že nemáme dostatok peňazí a snažíme sa ich brať ostatným. Mimozemšťania sa poškriabali na hlave a spýtali sa. Lietame medzi galaxiami. Preskúmali sme veľa svetov a planét. Ale nikdy sme nestretli taký vzácny a veľmi potrebný zdroj, ako sú peniaze. Mohli by ste nám ukázať, ako to vyzerá a všeobecne ukázať, kde ich vo vesmíre získavate. Potom sa pokúsime za nimi letieť a prinesieme vám viac týchto peňazí a pomôžeme vám nastoliť harmóniu na vašej planéte. Ale my nikam nelietame pre peniaze, odpovedajú pozemšťania. Sami si ich tlačíme. Sami? Spýtali sa mimozemšťania. Áno. Po tejto odpovedi boli pozemšťania vymazaní zo zoznamu inteligentných bytostí.